dostať. Čo, sú to dvojčky? Nie. Čo, tri? Je to baba. Čo? Všetko viem. No čo je? My sme sa stavili, dávaj prachy. Čau. Počúvaj ma, je to tvoje dieťa? No čo je, Lemri? Čo tu robíš? Je čistý vzduch? Tieto veci poznám. Eva, je Lucia. Čo oslovíš? No, že sme sa takto našli. Tatino. Čau, baby. Ty máš ženu a dieťa. A druhé na ceste. Nový život. V stredu o 20:35 na Jojke.